Valika sa naučí, že s vrástkami sa dá bojovať aj bez noža. Dobrý deň. Ja som Zuzana Ondrisová a som lektorkou tvárovej jogy. Táto tvárová joga, to som ešte o tom aj nepočula, nie, že by som to ešte videla alebo zažila. Tvárová joga je výborná na vylepšenie vlastne našich svalových partií na tvári. Krásne rozhýbe lymfu v tvárovej časti, čo je veľmi dobré napríklad proti opuchom pod očami. No a potom je to veľmi príjemné a relaxačné, pretože k tomu pridávame aj masáže. U teba by som sa zamerala napríklad na spevnenie kontúr tváre, na vyformovanie spodnej časti líčok a na bradu. Takže ideme na to spoločne. Skús ma napodobňovať. Výborne. Druhýkrát. A tretíkrát. Super. Super, to je druhý. Prvýkrát som teraz cvičila jogu. Ani takú obyčajnú, poviem, jogu som necvičila, nie že ešte tvárovú jogu. No, bolo to príjemné, že nemusela som nikam ísť, že som bola že doma. A v pohodlí domova som si to mohla zacvičiť. Bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. No. Trošku ma bolia tieto svaly už po prvom cvičení. Tak teraz si ukážeme ešte dva také vynikajúce cviky. Ja si ho prezývam, že Janžúrka. Takže sa najskôr usmejeme do široka. Takto. A teraz chútiky pritiahnuť k sebe. Tak, vynikajúco. Valika, ide ti to úplne super. Toto je jeden z najťažších cvikov a zvládla si ho úplne hneď.